Potom ako projekt o získanie finančných prostriedkov z eurofondov na rekonstrukciu domova sociálnych služieb a zariadenia pre seniorov v Čaci Horelici neúspel, kraju sa podarilo zrealizovať opravy z vlastného rozpočtu. Opravu strechy, cez ktorú počas vytrvalých dažďov zatekalo do 7 miestností, sa podarilo realizovať tak na hlavnej budove, ako aj nad jedálňou a kuchyňou, či nad spoločenskou miestnosťou. Je veľmi dobré, že sa podarilo zrealizovať strechu tu, domove dôchodcov a domove sociálnych služieb na Horilici, pretože strecha je základ, pokiaľ zateka, je to veľký problém. Navyše, bolo to aj zateplené, takže táto investícia za vyše 100 tisíc eur výrazne pomôže jednak v energetických úsporách, jednak samozrejme aj ochraniť to objekty. My chceme ešte pokračovať v druhej etape, aby sme aj ďalšie súčasti tohto zariadenia pre seniorov a domov a dôchodcov, domov a sociálnych služieb, vlastne kompletne urobili. Myslím si, že to priniesie efekt jednak pre zamestnancov tohto zariadenia, ale aj pre samotných dôchodcov a myslím, že to ďalší taký malý alebo stredne veľký úspech pre Čacu. Odstranili sme tak tú havarínu situácia, ktorá tu nastala v máji a v júni tohto roku, kedy tá situácia naozaj tu bola zlá a bolo nutné to nejako riešiť. Ja ešte raz teda ďakujem samozprávnemu kraju, pánu riaditeľovi a zastupiteľstvo a všetkým, ktorí aj v tejto dobe, keď nie je názvyš financí a je kríza, schválili finančné prostriedky na opravu našej strechy. Skutočné náklady sa vyšplhali na 130 tisíc eur.